A ona má teda manžela Františka Jozefa I. A teda jeho brat dal postaviť tento zámok, slúžil to ako letné sídlo, ale chcem teda podotknúť, že ako som to mojim už rozprávala, oni sa vlastne nekútali, takže toto, čo my si teraz ideme užiť, oni nemali, lebo šľachtici teda z vyššie vrstvy sa nemohli takto kúpať, neboli teda takéto plavky, skôr tá nižšia vrstva sa kúpavala, takže oni toto nezažijú, čo my teraz. Oni sa len prechádzali, viarikom sa takto len ovievali, ale teda bol tu príjemný 25 stupňov v 19. storočí a dnes to slúži ako múzeum.